Čaute. Tak dneska sa spolu pozrieme, čo obsahuje táto krabička. Obsahuje tu jeden krásny nôž, ktorý už pravdepodobne nekúpite nikde a keď tak s veľmi veľkými ťažkosťami, lebo už ho bude problém niekedy zohnať. Takže a či to bola moja životná kúpa, na to sa spolu pozrieme v tomto videu, takže isto si to nenechajte ujsť. Siedzilo dziewczatko na marmar kamieniu. Siedzilo dziewczatko na marmar... No, ja som sa ešte, priatelia, zastavil pri studničke. No a aby som vás toľko nenapínal, tak aspoň vám ukážem, čo sa skrýva v tej krabičke. Je tu silný vietor dneska, tak som zvedavý, ako to bude, lebo to nie je dobré, keď fúka ten vietor. Troška to hapruje s tým zvukom. A tak tuto, lebo som sa tu zastavil, chcem sa napiť a chcem si tu umyť hrušky. Skúsime potom, ako to bude aj krájať tento nôž, tak si ich tu umyjem a troška sa tu posilním tou vodičkou z prameňa a tu vám aspoň tak troška ukážem, čo obsahuje len tak zľahka táto krabička a potom sa vrhneme potom na recenziu. Pôjdem si nájsť nejaké to miestečko, kde sa posnažím, aby nefúkal ten vietor, tak som zvedavý. No a uvidíme. No. Prečo som si, dá sa povedať, vybral tento nôž? Je to o tom, že vlastne, jak som vám spomínal, že už sa ťažko ho niekedy kúpite, lebo je to proste značka, ktorá mení názov, takže už aj tí, samozrejme, tí nové nože budú inak vyzerať a takto. A toto je taká posledná šanca mať nejaký takýto kúsoček, tak pre človeka, ktorý miluje tie nože, tak je to taká výnimočná chvíľa, že už sa pod takouto značkou ten nôž pod týmto menom nebude predávať. Takže a je to ešte také obdobie, však to si potom povieme, že táto značka, keď sa snažila preraziť, tak sa snažila produkovať tí nože veľmi kvalitné, z kvalitných materiálov a za minimálnu cenu. Ja som tento nôž kúpil za neuveriteľných 37 €. Tak, aby ste aspoň videli zľahka, ako vyzerá ten nôž. Ste nepovedali, že vás dlho napínam. Potom si to pozrieme všetko, ale aspoň takú mini ochutnávečku vám tu dám, kým ja dojdem na nejaké to miestečko. Potom si to pozrieme poctivo. Bol aj samozrejme s takýmto koženým púzdrom. A ako vyzerá? To sa nechajte ešte chvíľku prekvapiť vnútri.
No a či bol tento nôž moja životná kúpa, ťažko povedať, ale pre mňa má tu nejakú tú hodnotu. Samozrejme, prečo som si ho vybral, lebo jedná sa o to, že tu niečo nové vzniká, staré zaniká. Je to vlastne čínska spoločnosť, táto, čo bol tento značka Sanremu. Je to čínska spoločnosť, ktorá tu, nie je to žiadny nováčik, je tu až vyše 27 rokov na trhu. Lenže jedná sa o to, že dlhé roky sa špecializovali na to, že vyrábali nože pre svetové značky, hlavne tie americké, tí nože, tak tie si tam potom dali svoje logo a tí nože sa predávali v stovkách eur a povedali si, prečo, keď vyrábame také kvalitné nože, prečo by sme nemohli vyrábať aj pod tou svojou značkou. Tak majú títo nože, mali to Sanremu a teraz sa to premenuje, už sa snažia vyrábať všetko pod značkou SRM. Aj to logo sa zmenilo, lebo na tom Sanremu je také, však uvidíte, čínske to logo, také čínske znaky a si povedali, že nie v každom to musí vzbudzovať dôveru. A pritom mne tie čínske znaky sa celkom aj páčili, však uvidíte. A teraz tam je to iba logo, iba že SRM, tí novšie. Takže týmto sa snažia preraziť aj na ten európsky trh a ja som si vybral tento nôž, lebo to bolo ešte z tých kategórií, keď sa oni snažili pod touto značkou dávať do tej výroby kvalitné materiály a tá cena tam bola vtedy veľmi, veľmi nízka na to, aké kvalitné materiály boli použité, čiže paráda. Aj teraz pri tých nových, samozrejme tí cenovo už tí novšie sú inde, ale stále je to také, že dostanete za pomerne nízku cenu veľkú kvalitu, čiže to je paráda. A ja hovorím, tento čo ja mám, takže ten má aj to kožené púzdro a je to taký zaujímavý kúsok a keď viete, že už sa nebude vyrábať a ťažko ho zoženiete niekde tento nôž, pre mňa to má takú hodnotu, aj keď samozrejme nie je to taký kúsok, že je zberateľský, že za 20 rokov si za to kúpite nové auto, lebo sa vyrábal masovo, ale sa hovorí, čím ďalej ho bude menej týchto nožov a už ho teraz fakt veľmi, veľmi ťažko niekde človek zoženie. A na čo robí takú recenziu? No, keď si to nemôžete kúpiť, tak to bude skôr taká ukážka tohoto noža a taká podsta. Keď sa niečo, tak aj v živote, niekedy sa niečo zaniká, niečo vzniká, tak je to aj pri tejto značke a ja som sám zvedavý, čo poviete, či sa vám tento nôž od tohoto výrobcu Sanremo páči. No, tak teraz my si ho môžeme otvoriť. Vidíte, tu sú to logo Sanremu. Takže takto vyzerá, sú také ako čínske znaky. Konkrétne tento model je S771, názov tohoto noža. Tak my si ho tu už vybalíme. Takto pekné krabičky. Pekný obal. A máme ho tu. No a teraz sa pozrieme na ten nôž. Má tu púzierko, má takéto, na takýto klip. Tu je na opasok, pekne. Koža vyzerá pekne spracovaná, takže paráda. Aj to šitie, super. A samotný nôž vyzerá
Takto. Tu má tie čínske znaky. No, môžeme si niečo povedať o tom noži. Takže je to príjemný taký, nie moc nejaký obrovitánsky nôž, váha je ľahučky 130 gramov, celková dĺžka je nejakých 22 cm, čepel z toho nejakých necelých 10, hrúbka oceletu je nejakých 2,5 mm, čiže paráda a je to full tank, čiže máme tu z jedného kusu ocele, ako môžete vidieť, oceľ. Je tu použitá švédska Sandvik 14C28N, čiže tá sa dobre brúsi, aj drží to ostrie, takže je to taká oceľ švédska, kde hlavne nájdete pri tých takej cenovej kategórii, takej strednej, tých nožov. Čiže ja si myslím, že takáto oceľ je super za tú cenu, čo som to ja kúpil. Tu máme to logo. Čiže rúčka je také rosewood, rúžové drevo a je to vlastne také exotickejšie. Je to palisander, jedno z tých najtvrdších driev na svete. Čiže máme tu aj taký dizajnový kúsoček. Šroby sú torxy, ako vidíte. Táto hrana je záblán, čiže na kresadlom asi ťažko niečo by ste s týmto nožom zapali, lebo je to vyhladené. Čiže tak, ale myslím si, že super. No, nôž by mal byť naostrený z výroby. Vyskúšame ako holý. Chcelo by to nejakej, ale môžete vidieť, že je tak ostrý, že by ste sa oholili ním. Skúsime si tým nožom naostriť nejakú tú paličku na opekanie. To je základ, aby to zvládol. Keď to zvládne, tak je všetko v pohode.
No priatelia, už bolo dosť hlúpostí a teraz sa ideme venovať dôležitým veciam, lebo tu už ide o život. Ja som popri tom skúšaní a natáčaní celkom dosť vyhľadol. Takže a pôjdeme si otestovať tento nôž ako krája. To je dôležité. Jaj. Dám si čajku a pustíme sa do toho. No a môžeme sa na to pozrieť. Ako to bude krájať to, čo to má. Dám troška čajku. Nech ide na to, na čo ho najradšej používam. Na dobré jedlo v prírode. No, paráda. No, tá hruška je parádna, ale aj ten nôž, môžem povedať, že krája výborne. Je tam úplne tenké pásiky. Až ten veľké. To je fantázia. Neviem, či to robí ten nôž, alebo či tá hruška je výborná. Fantastická. To je výborné. Skúsime aj roštek, či ho bude pučiť alebo krájať. Ako môžete vidieť, výborne. To ide jak do masla. Nemusím ani tlačiť a reže to. No, čo vám poviem? Som taký hladný, že čo sa týka rezivosti, ja som ako veľmi spokojný. Však vám spravím aj taký bližší záber, ale najskôr sa musím nájsť. No. Toto troška zjem a potom sa ešte si pozrieme ten záber, no ale ja som sakra prekvapený, že to reže parádne a no čo, ja si to idem vychutnať a chvíľočku mi dáte pokoj. No a teraz si ešte pozrieme, jak tu rezivo troška zblízka toho záberu, lebo ja som fakt z toho neskutočne prekvapený, jak to, lebo niektoré nože, ktoré majú, viete, hrubú čepel, tak tá rezivosť do toho jedla hlavne je horšia na také jemné rezanie, ale táto oceľ, a jak je skvelo nabrúsený, proste je úžasná. Takže to môžeme vidieť, že na to, že hrubá, dokážem s ňou jemnúnke, úplne jemnúnke plátky krájať, ako môžete vidieť. A ide tam jak do masla. Nepučí to, nemusím sa ani namáhať. Ide to tam samo, jak keby režete do masla. Úžasné. No. Teraz skúsime. To mám teraz mokré. Ten roštek, aby ste mohli vidieť. Pozrite, aký tie nočky.
Snažím sa takýto. Viete, že by vám to mohlo popučiť, ale toto ani nemusím tlačiť. Výborne. To ide famózne. Majú dobrotku a hovorím, to reže samo. Pekné tenučké plátky. Výborne. Maximálna spokojnosť. No, ako ste mohli vidieť, ako to krája, no ja som veľmi spokojný. Ja nebudem skrývať nadšenie. No, ešte k tomu, keď máte aj dobré jedlo, tak sa to znásobí. No, miestami, jak som už prejavoval, pozeral som tie zábery, čo som natočil, jak som pozeral to krájanie, tak miestami mi to pripomínalo toho Horsta z toho teleshoppingu, jak odporúča nejaký skvelý nôž, ktorý reže sám. Takže ja vám ho odporúčať už asi ťažko budem môcť, lebo už ho veľmi ťažko niekde kúpite pod touto značkou a tento model. Čiže či to bola, jak sa hovorí, životná kúpa, ťažko povedať, ale každopádne je to srdcová kúpa. Takže človek má z toho radosť a vravím, že nie, že by bolo málo tých nožov, a hlavne ja za ten život človek nahromaždí troška tých nožov a každý má pre neho nejakú tú srdcovú hodnotu a rád striedam tie nože, raz si zoberiem taký. Každý má niečo do seba a je to krásna práca a hovorím, že toto na to, že není to úplne, viete, že je to full tank, proste je to pevný nôž, takže nemusí sa človek báť ho použiť aj na o čosi tvrdšiu prácu, na to vôbec nepôsobí robustne, čiže ja som s ním spokojný a to ako krája tieto veci, jedlo, tak to je pre mňa pôžitok. Nie je na to nič lepšie krájať a keď tu poriadne krája. To je zážitok. No. Hovorím, či to bola, životná kúpa, 37 € sa mi ho podarilo kúpiť, samozrejme, čiže za tú cenu ja som z toho nadšený. Uvidím, no. Človek, keď natrafí na tie akcie, no. To je tak, no. Aj zase som si objednal ďalší nôž, no. Ale to si zase pozrieme niekedy inokedy, jak sa mi podarilo z Decathlonu, z výpredajú, kúpiť nôž, ktorý stojí 45 € za 16 €. Tak to som zase zvedavý. To bude ďalšia životná, alebo skôr srdcová kúpa, ale za tú cenu ten nôž, no to som zvedavý. Uvidíme, niekedy sa na ňo znova pozrieme. No, ešte v procese objednania, tak dúfam, že sa nič nestane a dôjde mi a ja som zvedavý, že čo som to zase kúpil za 16 €. Asi to idem ešte, priatelia, vychutnávať. No, priatelia, to by bolo všetko z dneskajška. Takže ste si to mohli užiť. Videli ste tento nôž. Takže Sanremo S771. Takže dúfam, či sa vám páčilo alebo nie, to je na vás. Každý máme iný vkus a
či to bola moja životná, alebo skôr by som povedal srdcová kúpa, to už je na každom z nás, ale ja som spokojný. Mám tu kožené púzdro, kvalitnú švédsku oceľ, ručka je rosewood, čiže je to drevo a tým pádom zase sa full tank, takže je to, myslím, pekný kúsok, ktorý už sa nebude vyrábať a tak verím, že aspoň vás ten pohľad na ňo potešil. No a my sa, priatelia, zase niekedy uvidíme pri nejakom tom videu z prírody, tak sa držte a vidíme sa. Čau. Krajšieho cichatečka na tej šírej rovine. Niť krajšieho cichatečka na tej šírej rovine. Jak tá moja frajírečka, vieče šumne umíje. Jak tá moja frajírečka, vieče šumne umíje. Umíje še, učeše še a še.